Absolvoval som mesačný roadtrip okolo Baltu. Chcel som spoznať krajiny, prírodu, ľudí a históriu tejto oblasti. Tentoraz to bola moja cesta naprieč severom Európy. Časť 3. Lotyšsko. 12. deň môjho putovania som prekročil hranice Lotyšska, kde som strávil 5 dní. Táto krajina bola jedným z cieľov, ktoré som chcel spoznať. Po ceste do Rigy som sa zastavil v paláci Rundále. Tento palác je skôr svedectvom o ambíciách jeho vojvodu, než o realite krajiny. Na letisku som vyzdvihol syna, ktorý sa ku mne pridal na 1 týždeň. Večer sme sa presunuli do Národného parku Gauja, severovýchodne od Rigy. Navštívili sme rašelinisko Temery. Je to miesto, ktoré sa naozaj oplatí vidieť. Ide o jedno z najväčších a najstarších rašelinísk v Lotyšsku. Vznikalo približne 4000 rokov a jeho centrálna časť má rozlohu asi 40 km štvorcových. Drevené chodníky vedú cez močaristý terén a malé jazierka, takže sa dá celé územie prejsť bezpečne a prehľadne. Na opačnej strane sa nachádza vyhliadková väža v Dunduru Pľavas. Zažili sme tam letnú búrku, taktiež nádhernú dúhu a pokojnú noc. Ráno ma zobudilo stádo voľne pasúcich sa divokých koní a praturov. Tieto zvieratá tam žijú takmer úplne voľne a udržiavajú krajinu spásaním. 2 dni sme strávili v Rige a okolí. Stretol som sa s kolegami z práce a pozrel si hlavné zaujímavosti mesta. Zaujali ma secesné domy, pôvodný drevený dom zachovaný na streche novšej budovy, aj domy 3 bratov z 15. až 17. storočia. Navštívili sme aj park Bastejkauns, ktorý vznikol po zbúraní mestských hradieb, keď obrannú priekopu premenili na park. Dnes je to pokojné miesto plné zelene. Druhý deň večer sme sa presunuli do Národného parku Gauja, najväčšieho národného parku v Lotyšsku. Prechádzka popri rieke bola príjemnou zmenou po zhone mesta. Okolie tvorili pieskové útesy, lesy a pokojná voda rieky. Táto časť údolia patrí medzi najkrajšie prírodné miesta v krajine. Presunuli sme sa ďalej na sever. Hrad, ktorý sme navštívili, pochádza zo začiatku 13. storočia. Meno Turajda pochádza z litovského slovného spojenia Tórova záhrada. Slúžil ako strážny hrad a bol používaný do roku 1776. Keď cestujú dvaja, má to svoje výhody. Začali sme variť. Po obede sme prekročili estónske hranice a o tom vám porozprávam v ďalšej časti.